Piča, už stačilo. Kurva, jak ma šponuje v tom prúde. Ja viem, že ju nemám čo spraviť. Robí mi zlé. Skúsim ju na silu zastaviť. Pozor, Vlastelo, asi som už pod tebou. Vlastčo, šnúru mám pod tebou. Musím ísť asi dole z toho kameňa, kúkaj. Ja by som ju chcel otočiť, ale však ona ide stále nižšie a nižšie. Ale však ja jej dám piči. Vlastík, lebo je niekde pri tebe. Nie! Nie, ešte, že je ona, není vôbec unavená. Je už pri mne skoro. Možno, že ju tu dám. Či nie? Tak idem teda, len vieš, sú tu kamene, ešte není tak, aby som bol toto. Však není veľká, je? No a cez meter volačo, ale nebude to taká kráva nejaká. Len tam bol silný prúd. Je taká cez meter volačo. Alebo metroza. Možno, že ju dám aj tu. Ty kokos, jaký valec tlstý, aha. A ne, to bude väčšia ryba. Možno, že ani nie. Ideš ju chytiť, Jaro, ty? No, to je väčšia ryba, aha. Zabudni. No, idem do von. Počkaj, lebo ju odjebeme. Ona ma zhodí, piča. No teda neviem. No. Je ale tlstá. Spravím si fotku s ňou. Vieš čo, idem dole. Petrička potešila, že? Však chyťte si do piče. No jasné. Tak ty ideš 50 metrov pred Jarom, pred Lacom.
aké jasy? My sme nemali ani jednu jamu. Toto bola prvá jama, čo sme boli. Však, lebo už sa ďalej nedalo asi dojsť. Áno, ale tam už sa nedalo ďalej dojsť. Počkaj. Pozor, lebo behne ti medzi nohami a bude to zle. Tak. Držíš? Ale nevyhadzujú na breh, prosím, dajú sa do tej plytkej vody. Tu do tohto jazierka, dajme tomu. Držíš? Ty si pustil?